Pravdepodobne už ste zlyhali, ak ste si dali predsavzatie na rok 2024. Nechcem byť navázly, ale presne toto ukazujú štatistiky. Podľa prieskumu Forbes až 36% ľudí si dáva predsavzatie, že v novom roku zlepší svoje duševné zdravie. Avšak len 9% z nich to dodrží. 23% ľudí zanechalo svoje predsavzatie po prvom týždni a 43% z nich po prvom mesiaci. Tu je pár tipov, aby si nepatrili medzi nich. Stanovte si reálne ciele. Uistite sa, že váš cieľ je reálny a dosiahnuteľný. Stanovenie si nereálnych cieľov môže viesť k sklamaniu a frustrácii. Urobte si akčný plán a rozdielte svoje predsavzatia na menšie aktivity. Sledujte svoj pokrok a nevzdávajte sa. Na sledovanie pokroku môžete používať aplikáciu alebo svoj diár. Buďte k sebe láskaví. Pamätajte, že neúspechy sú súčasťou procesu a nezúfajte, ak sa náhodou pošmyknete. Získajte podporu vášho okolia alebo využite služby kouča, ktorý vám pomôže dosiahnuť vaše ciele. Keďže vás chcem podporiť na vašej ceste, ponúkam teraz možnosť 30-minútovej bezplatnej konzultácie so mnou, kde sa pozrieme na vaše predsavzatia a na vaše ciele, spravíme akčný plán, aby rok 2024 bol pre vás naozaj prelomový. Bežte na stránku petermihaly.sk/konzultácia a prihláste sa, kým sú voľné miesta. Dúfam, že tieto tipy vám pomôžu splniť vaše novoročné predsavzatia